Je útorok 5. október, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Dnes od 14. hodiny prebiehalo zasadnutie krízového štábu. Premiérka Anna Brnabičová po skončení zasadnutia pre médiá vyhlásila, že epidemiologická situácia v Srbsku bola dnes a včera lepšia v porovnaní s údajmi z minulých dní. Podľa jej slov, medicínska časť krízového štábu žiadala o mnoho prísnejšie opatrenia, než sú tie, ktoré aktuálne existujú. Zdravotníci žiadali, aby bolo aspoň 10 dní zakázané verejne sa stretávať v počte viac ako 5 ľudí, aby sa pracovný čas skrátil do 17. hodiny a aby sa začali používať COVID priepustky. Tieto opatrenia však neboli zatiaľ odsúhlasené. Na zasadnutí sa podčiarklo najmä to, že je nevyhnutné masovo očkovať obyvateľstvo, aby sa dosiahlo aspoň 80% zaočkovanej populácie, s tým, že pracovníci zdravotných a verejných služieb by mali byť zaočkovaní povinne. Poslanci zhromaždenia Srbska začali dnes svoje prvé riadne jesenné zasadnutie a pri tej príležitosti pred Národným zhromaždením bola prítomná aj čestná stráž. Zasadnutie sa začalo národnou hymnou našej krajiny. Na rokovacom programe boli výmeny a doplnky zákona o dočasnom registri plnoletých občanov, ktorým sa vypláca peňažná pomoc, čím je definované aj dodávanie jednorázovej pomoci v hodnote 20 eur v decembri. Poslanci rokovali aj o balíku daňových zákonov, v ktorých sa nachádza aj zákon o fiskalizácii, ktorým sa stanovuje prechodné obdobie do 30. apríla budúceho roka, keď daňoví poplatníci budú musieť prejsť na nový spôsob fiskalizácie. V Slovinsku sa dnes začal summit Európska únia Západný Balkán a potrvá do zajtra. Na ňom sa stretávajú šéfovia členských štátov Európskej únie a lídri Západného Balkánu, medzi ktorými sa nachádza aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Ako potvrdili z Bruselu, členské krajiny sa dohodli na texte deklarácie, ktorú by mali počas summitu schváliť a potvrdzuje sa ňou zaviazanosť procesu rozšírenia na Západný Balkán. Na summite sú prítomní aj predseda Rady Európy Charles Michel a predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku udelí vysokoškolské štipendia študentom, ktorí študujú na akreditovaných programoch na vysokých školách v Srbsku. Prvou podmienkou pre uchádzačov je znalosť slovenského jazyka, potrebná je po slovensky ukončená základná alebo stredná škola alebo navštevovanie predmetu slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry. Druhou podmienkou je orientácia sa na zamestnanie a pôsobenie v základných alebo stredných školách v Srbsku s vyučovacím jazykom slovenským, alebo v slovenských médiách, alebo v slovenských inštitúciách. A po tretie, treťou podmienkou je úspešne ukončený aspoň prvý ročník vysokej školy, pričom uprednostnené budú odbory ako matematika, fyzika, nemecký jazyk, právo, žurnalistika, odbory z oblasti kultúry a slovenský jazyk a literatúra. O toto štipendium treba žiadať cez originálne tlačivo, ktoré je zverejnené na webovej stránke Národnostnej rady. Výzva je otvorená od 11. októbra do 1. novembra a všetky bližšie informácie sú na stránke Národnostnej rady www.rada.org.rs v záložke výzvy. Do očkovacieho centra v Starej Pazove sa denne príde zaočkovať okolo 120 občanov. Realizujú sa všetky fázy, teda očkovanie prvou, druhou aj treťou dávkou. Na tretiu dávku nie je potrebné sa objednávať, ale z Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj poradili, aby sa záujemcovia ohlásili na telefónnom čísle 062 763 389, a to kvôli tomu, aby sa vyhlo tlačeniciam a dlhšiemu čakaniu. V ponuke sú momentálne očkovacie látky Sinopharm a Pfizer, v menšom množstve aj Sputnik V. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova od riaditeľky Domu zdravia doktorky Snežany Tabakovičovej, počas minulého týždňa bolo podelených spolu 720 dávok vakcín. Očkovanie sa realizuje len v prvej smene od 8. do 14. a to v priestoroch Centra prevencie. A pre ilustráciu ešte doplníme najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS, ktoré sa týkajú celej krajiny. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 23 903 ľudí, z nich 7 190 malo pozitívne výsledky. Včera v predsieni divadla v Starej Pazove bola otvorená 17. obecná prehliadka výtvarnej tvorby, na ktorej sa verejnosti predstavuje 34 umelcov spolu so 49 prácami. Až 22 maliarov a traja sochári sa dostali do vyššieho rangu súťaže na zónovú prehliadku výtvarnej tvorby, ktorá sa bude konať v Indii.
Podľa rozhodnutia selektora tohtoročnej prehliadky akademického maliara Mariána Karavlu prvé miesto patrí mladej umelkyni členke Novopazovského umeleckého združenia Mariáne Crnobrňovej za jej dielo s názvom Nana. Druhé miesto získala Liliana Čelikovičová za prácu Tekvice a tretie miesto má Siniša Čolakovič a jeho dielo Cesta. Organizátorom tejto prehliadky je Zväz ochotníkov obce Stará Pazova s podporou Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. Detský týždeň je najväčším národným podujatím, ktoré sa zaznamenáva vždy na začiatku októbra s cieľom upriamiť pozornosť na deti a zlepšiť ich postavenie. Počas tohto týždňa vo všetkých predškolských a školských zariadeniach v Srbsku sa organizujú početné aktivity. V Starej Pazove, a bolo tomu tak aj v materskej škole Bubamara v Novej Pazove, bol dnes na pláne športový deň, zajtra sú na programe Tvorivé dielne. Vo štvrtok v Bubamare budú deti spolu s rodičmi a vychovávateľmi skrášľovať dvor škôlky a v piatok, ak to počasie dovolí, sú na pláne prechádzky, prípadne sledovanie pekných detských filmov. Tohtoročné heslo detského týždňa znie Dete je dete, da ga volite i razumete. Dnes si celý svet pripomína Svetový deň učiteľov. Asi najväčšou výzvou v období pandémie je udržať kvalitu výučby a entuziasmus. Podľa odhadov vo svete je aj naďalej nedostatok učiteľských kádrov, kým v Srbsku v tomto školskom roku bez práce zostalo 2700 učiteľov. Postavenie učiteľa v Srbsku by malo byť na oveľa vyššej úrovni. Nedostatok detí a veľký počet žiakov v triedach je príčinou tzv. Technologických zvyškov. Podľa slov člena predsedníctva Únie syndikátov osvetových pracovníkov Vojvodiny Petra Petriča. Jedným z riešení je aj zmenšenie počtu žiakov v triedach na 24. My želáme všetkým učiteľom v Staropazovskej obci všetko najlepšie, veľa síl, trpezlivosti a úspechov. Reprezentant Srbska v basketbale Dejan Majstorovič bol vyhlásený za najlepšieho basketbalistu sveta. Na prvom mieste FIBA rank zoznamu sa ocitol vďaka výnimočným výsledkom, ktoré dosiahol s reprezentáciou Srbska na olympijských hrách získali bronz, potom titul obhájil aj na európskom šampionáte v Paríži a výborné partie zahral už aj v novom mužstve UP, s ktorým si už zahral na finálovom Masters turnaji v Džede. V stredu jasné počasie, ale k večeru už bude oblačno a ďalej by mali nasledovať daždivé intervaly. Zajtra bude teplomer ukazovať od 11 do 20 stupňov a silnejší vietor zafúka z východu. A pred záverečnou zvučkou ešte meninoví oslávenci. Dnes má vo Vojvodine meniny Blahomír, zajtra dámy Viera a Patrícia. Na dnes je to z našej strany všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.